sukni, druhý v sukni. Výborne. Bojujete na prevahu alebo na zásahy? Na prevahu. Čiže budeme potrebovať 30 sekúnd. A počkajte, ja vás odštartujem, dobre? A dobrí ľudia, sledujte ich tiež. Máte čas, ešte potrebujem niečo povedať. A sledujte ich tiež podľa aj vašich reakcií, rozhodneme, kto vyhral. Toto je prevaha, tam rozhoduje to, ako to vyzerá. Dobre. Čiže, pripravení všetci? Stopky sú, bojovníci sú, diváci sú? Dobrú chuť. Hoj! Poďme. Toto je hneď vizuálne zaujímavejšie. Vidíte, že títo sa nelúbia, títo sa chcú zabiť. To nie je nejako chalani predtým. Monika, choď mu po tej sukni, on sa v tom nevie hýbať. Ty si v tom lepšia. Poď. Mario šetrí, buď gentleman. Prepáč, Matúš. Vyzeráš jak Mario odzadu. Stop.